Môžem vyskúšať hocičo na oči, hociaký make-up, hociaký produkt a nikdy nemám alergiu, ale ako náhle si dám umelé myhalnice, moje oči vyzerajú takto. Takto to trvá, až dokým si tie myhalnice reálne, že nevyšuchám z očí. Bohužiaľ nemôžem nosiť umelé myhalnice. Za mňa oveľa lepšia metóda ako umelé myhalnice je používať proste kvalitné lash serum, napríklad ako toto od Hairburst, z ktorého vás nebudú štipať oči, nebudete mať žiadnu alergiu, pretože toto serum neobsahuje hormóny, môžete ho používať každý jeden deň. Ja ho napríklad niekedy použijem aj ráno, aj večer. Ja mám túto, že zubnú kefku, hej, a vždy, keď si akože umývam zuby, tak tu mám aj serum, aby som si spomenula na to, že si mám dať tú serum. Výsledky som začala vidieť cca po mesiaci až 2 mesiacoch. Po 3 mesiacoch boli už naozaj extrémne viditeľné výsledky, takže ak by ste chceli vyskúšať serum od Hairburst, teraz je to správna chvíľa, pretože majú akciu 1+1 zadarmo a mám pre vás ešte ďalšiu super vec. Toto serum je v ponuke len na 7 dní, ale každá jedna objednávka, ktorú teraz vytvoríte, tak je zaradená do súťaže o ročnú zásobu Scalp Sera. Toto je Scalp Serum, toto je asi jeden z mojich najobľúbenejších produktov od Hairburst. Je to dobré na vypadávanie vlasov. Myslím si, že ročná zásoba Scalp Sera poteší naozaj každého.